Čaute ľudia, zdraví vás Enzo a dneska pri druhom videu a dneska je to vlastne prvé video z areny. A dneska hráme z Hadesa, to je vlastne Guardian, čo by nevedeli. A jeho zbroj je toto, že jednotka je, že príde a na toto miesto sa vlastne pod zemou keby teleportuje. Dvojka je, že dá silence, to je, že nemôžete používať spely a trojka je vlastne buchne do zeme tou paličkou a dáva to lifesteal a odbere to damage. Štvorka je, že v takom kruhu, len trocha väčšom, vlastne príde a začne nasávať vlastne do seba a to bere damage. Takže vidíte, toto je prvý spell, som už musel použiť, Roma. Vyzerá, že môj tým asi nebude nic moc. Dobre, musím zajať back, lebo nie, nesmie nic moc. Dobre. To je dosť dobrý fail zatiaľ. Dobre. Toto sa do areny odporúča, hej, dobre no. Tak ja musím si dať aj... Teraz, neviem, či je to správne, ale budem maxovať trojku, to je ten lifesteal. A môžete mi poradiť, vy čo poznáte Hadesa lepšie. Takže tak. Ja nevôbec nerozumiem v poslednej dobe, teda vlastne 5 krát, čo som tu teraz hral, on nedáva to lifesteal, tak prepáč, že som spomenul, trojka nedáva lifesteal. No, vidíte, v tomto range, tak vlastne on začne nasávať do seba. Tak začne ich vťahovať. Aha, pozrite. No, tak to dá ako. Hej, a tá ultina je akože dosť dobrá. Si myslím, dobre som sa pomýlil. Tak. Oh damn, skoro som zomrel. Dobre, ja som mal double kill, oni mali double kill. Mali triple kill, dobre, tak nič. Dobre. Koho to máme, jak z toho? Ja som zabudol. Janus. Fú. Ty si bez spelov dosť na hovno, nechcem byť zlý. Sa ma ani neoplatí od jak zachrániť. Dobré. Aj dať čo bude. Pekne. Znamená double kill. To bol taký troška, no to bol taký shitný kill, no. Ale ráta sa si myslím. Dobre. Chcel použiť. Hopa, to som nevychytal. Tak. To čo? Ja sa nepoznám, čo to je ten Janus, aha. Takéto spely. Ejjajajaj. No poďte mi pomôcť takto s ním. Tak nie. Možno by aj zomrel. Čistou náhodou. No by som mal chrániť teraz. Jau. No a pointou vlastne, opa, som sa pomýlil, ale nevadí. Pointou tohto modu je to, že on je veľmi rýchly. Toto sa ospravedlním. Že vlastne, jak vidíte, toto, hej, je bodovanie. My sme tí modrí a tým, ktorým no vlastne za jedného zabitého miniona im ubereme 1 bod, za jedného ich zabitého hráča im zoberieme 5 bodov. A vlastne ten vyhráč, vlastne ten prehrá, kto nebude mať žiadne body. Tak by som to povedal. Som nevedel, že on je taký dobrý do areny. Hades. No to mi asi mohlo aj dojsť, že keďže má ten plošný damage jak hovado. Dobre. Musím ujsť. Teda vlastne nemusel som, ale to je nepodstatné si myslím. Tak.
Dobre, ani som nemusel dať ultinku. Poď. Tak nie. Nie, som neskôr dal. Nevadí. No, a toto vlastne... Počkaj, to je názov toho hráča? Nie. Nie, no to vlastne tie eskorty, a to sú tí keby vylepšení vojaci. A to neviem, podľa čoho sa toto dáva, to mi môžete napísať. By som asi mal ísť back. Idem back. Som mohol stráčiť B, ale... Nepodstatné. Teraz si myslím, že je to nepodstatné, no. Možno by mi to ukratilo troška dobu čakania. Ale neviem. Nechápem takto, že tu vyhrávajú, ale... Nepodstatné. Či vlastne, jak je, že je to rovnako. Nie. Vymerané. Nie! Ty. Neviem, či sa mi to oplatilo. Ale nevadí. OMG. Toľko spehol, že ani neviem, čo mám robiť. Dobre. Môžeme potom poradiť, čo lepšie som mal stavať. A fakt ďakujem veľmi za tých 6 odberov. Hej, 6. Som veľmi vďačný. Ani si neviete predstaviť, ako. Fuj. Nie. Dobre. Že teraz tu trošku na farm... Daj, vlastne ich tu troška pozabíjame. Ty, ja som zmetený úplne. Čo mám robiť? Som tak Kim Chong. Nie. Dobre, musel som zdrhnúť. No ale toto je fakt divné úplne, že to prehrávame. Neviem. Trval by som takého z nich odchytiť. Napríklad jeho. Som netrafil, keby som trafil, tak mi neujde, ale aj tak by som asi nezabil sám. Že mi môj tým veľmi nepomáha. Haló? Tým? Dobre. Deje sa dačo, vôbec neviem čo. Dobre. Takedy zabudám, že aj vlastne točím. Mohol by som viac rozprávať. Fú.
Dobre. Dobre. Nie. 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 Dobre, stihol som ujsť tesne, ale... Dobre, takže... Poviem si toto. Musím ich začať aj ako... Dobre. Som tu teraz ja a Janus. Dobre. Neviem vôbec, čo mám robiť teraz. Dobre. Rozhodol som sa asi, dobre. Double kill. Že si dám aj triple? Nie, tak nie. Môj tým asi nechce sa mu teraz bojovať. Dobre, až teraz by sme mohli. Jau. Neviem, či by ma to... tam nepôjdem, tam budem zbytočný, tak. Dobre. Aha. Za to, že prejde portálom sú až po 2 body. Som nevedel. Ja to troška vydržím, toto čo do mi robia, ale dlho nie. Takže... Chaloši. No tak. Dobre. Nie. To bolo zle. Dobre. Vlastne zajtra, to je sobota koľkého, počkať. Musím pozrieť. Sobota 17. januára 2015. Bude stream asi, neviem. Mohol by. Ja v to aspoň dúfam. Dobre. Prechádzajú portály som, môžem ísť head. Nie! Opa! Zase nedám, najdám to, pôjde, prežijem. No ešte do toho vojdem. Fúha. Dobre, teraz. Ja už zrobiť neviem, akože, sorry. Snažil som sa. Ale jeden kill z toho on bol.
Dobre. Vyzerá to sľubne. Ani nie. Dobre, tak nič, klamal som. Musím si dať pozor na toho hra teraz. Meh. Meh. Dobre, to som pokakal. Ale ako ja sa nemám za čo hanbiť, no, si myslím. Tieho kvadro si dala. To sme prehrali. Ach. Poďte na mňa, poďte. Dobre. Ušiel som. Som z toho minimálne zmetený. Nie! Dobre, to už sme prehrali. Dobre, ja som im dal víťazstvo, nie! Ale nedal som im, no 10-2-20, no. Musíte oznať, že to nie je nič hrozné. Ja si myslím, že je to až fajné, akože dosť. A ďakujem, že ste pozreli toto video, ak sa vám páčilo, dajte like, odber a budem veľmi rád, ak mi napíšete nejaký komentár, nejakú radu. Beriem aj kritiku, ale je rozdiel medzi kritikou a hejtom. Takže ďakujem, že ste pozreli toto video.